Dostali sme od začiatku hneď jak obarení. V podstate sme z toho tlaku sa nevedeli nejak vymaniť, ale presne po nejakých 15-20 minútach ten tlak ustúpol a konečne sme začali hrať aj my. Ale nejakú gólovú šancu sme si vytvorili, ale v podstate nám to nepadlo. Standardní situace, dostali jste gól, tak kdybyste se mohl k tomu nějakým způsobem vrátit? Tak tam sme v podstate jednoducho zaspali. Neviem, že či tam nebol, či sa tam niekto otočil chrbtom k lopte, alebo ja si to tam nevybavujem teraz, ale tam sme zaspali. Jeden sa tam mal postaviť pred loptu, aby bolo vybavené. Výsledek 0-2, to je odvety nic moc. Jak vidíte šance na postup? Tak ja som to povedal tak, že oni nám ukázali recept na to, jak sa má bojovať. V podstate jazdili do poslednej minúty, takže môžeme to otočiť a ukázať im to isté v podstate u nás. A myslím si, že každý z nás by mal dať do toho raz toľko, čo dneska. V zádech budete mít zase fanoušky. Jak může pomoct v tomto směru utkání s Bohemians? Tak myslím, že zase si môžeme si ukázať pár vecí, ktoré boli dneska zlé, určite ich zlepšiť a pripraviť sa na odvetu. Samozrejme, nebude to zo dňa na deň lepšie, ale určite trebujeme zapracovať na viacerých veciach. Myslím, že nám to bude všetko povedané a budeme musieť jednoducho dať hore hlavy a makať. Jste říkal více věcí, ale podle vás, tak by se to nějakým způsobem mohlo popsat? Tak v podstate tá prechodová fáza, myslím si, že tam sme veľa strácali. V tej strednej zóne si myslím, že ten prechod do nejakej predfinálnej fázy by sme mali určite na tom popracovať, aby sme dostali viacej lopt na Marka do 16, pretože si myslím, že bolo toho pomerne málo.